Dobrý deň, ahojte. Viacerí z vás pravdepodobne viete, že pred nejakým pol rokom som zmenil brokera a že tie svoje akcie momentálne, respektíve ETF, nakupujem u brokera XTB. A prešiel som tam z tradingu 212, ktorým som mal jeden výrazný problém a to bol ten problém, ktorý sa objavil pri vyplňaní daňového priznania. Pri tradingu 212 totiž to doposiaľ nebolo možné nejakým spôsobom odhadnúť, kedy boli akcie nakúpené, pokiaľ ste ich predali. No a to je samozrejme pre nás Slovákov veľký problém, pretože u nás existuje ročný časový test, to znamená, pokiaľ akciu držíte dlhšie ako rok, respektíve ETF, tak z takéhoto predaja neplatíte žiadne dane. Ono je to samozrejme trochu komplikovanejšie, odporúčam pozrieť si moje video o zdaňovaní, ale v zásade môžem povedať, že to je takto. No a keď sme sa chceli niekde zistiť, že kedy som nakúpil predanú akciu, tak to v podstate nikde nebolo možné zohnať ani v tejto zložke histórii. Ja snažím sa tu nájsť nejakú zrovna pozíciu, ktorú som predával, to je napríklad toto. Vidíme, že je to síce pozícia, ktorá je sell, vidíme, kedy som ju dal na predaj, avšak nevidíme tu absolútne žiaden dátum nákupu. A jasné, ono to nie je problém, pokiaľ máte jednu akciu a predáte jednu, tak je to v pohode, ale keď tých akcií máte postupne čoraz viac a viac a snažíte sa predať povedzme len časť týchto pozícií, tak to začne byť pomerne výrazný problém, pretože vy absolútne netušíte, ktorú akciu ste predali a tým pádom neviete, či ste splnili ročný časový test alebo nesplnili. Ja som s týmto viackrát aj určite ďalší ľudia, s ktorými som komunikoval, to riešili s helpdeskom, ale bezúspešne. Dokonca samotný Trading 212 povedal, že to v podstate nie je možné určiť, pretože oni tie akcie nakupujú v nejakom jednom koši a tým pádom, pokiaľ my zadáme nejakú jednu akciu na predaj, tak oni absolútne nevedia, a ktorú akciu vlastne predali. A to nám celú túto nejakú našu daňovú pozíciu dosť výrazne komplikovalo. Aj takisto, keď si pozriete nejaký tax statement, čiže oficiálny dokument, ktorý spoločnosť Trading 212 posiela k daňovým účelom, tak tu síce máme prehľad akcií, ktoré som predával, vidíme, kedy som to predával, pretože je tu dátum predaja, ale nevidíme tu dátum nákupu, takže z týchto podkladov viac menej není absolútne možné zistiť, či sme ten ročný časový test splnili alebo nesplnili. No a ja neviem, či som to prehliadol, alebo som sa na to nepozeral, ale upozornil ma na to našťastie a jeden z našich sledovateľov, skúsim tu teraz niekde nazvať, je to Jan Dornák alebo Dorňák, pardon, ak som skomolil to meno, ale bol to evidentne oveľa pozornejší divák, ako som bol ja, a ten zistil to, že v týchto monthly statementoch, ktoré posiela Trading 212 každému mesačne na výpis, je to proste klasický výpis mesačných transakcií, ktoré ste robili, a takisto portfólia, ktoré držíte. A v tomto výpise, pokiaľ máte nejakú akciu, ktorú ste predali, tak nielenže je tam dátum predaja, ale je tu aj opening time, čo je pre nás absolútne to, čo sme potrebovali vedieť. Je síce pravda teda, že v tomto poličku direction, ktoré by malo označovať to, že to bol sell, tak je tu síce buy, ale to je, myslím si, že minimálny problém, keďže tých pozícií, ktoré predávame my ako dlhodobí investori, nie je tak veľa. Takže rozhodne si viete pozrieť, že táto pozícia bola tá, ktorú ste predávali. Ak by ste to aj nevedeli, tak si môžete pozrieť tento closing time v sekcii history na Trading 212 a tam budete vidieť, či to bol naozaj predaj alebo to bol nákup. V mojom prípade viem, že toto bola moja predajná pozícia, napriek tomu, že to tak nie je označené, ale to už neriešme. Zavrel som to teda 5. septembra 2022 a zároveň viem, že túto akciu som nakupoval 8. decembra 2021. Vidíme, že rezult, teda nejaký výsledný efekt, ktorý z toho bol, je to, že som zarobil 6,90 €, takže nič to pre mňa neznamená, pretože som stále v tých 500 € daňového oslobodenia. Takže touto cestou ďakujem tomuto sledovateľovi, ktorý ma na toto upozornil, a zároveň to som chcel spraviť video pre vás všetkých, ktorí obchodujú na Trading 212 a ktorí možno sa s týmto istým problémom stretli, tak teraz máme teda konečne riešenie. Čo ešte chcem povedať je to, že ak ste boli takí istí ako ja, že som niektoré tieto monthly statementy vymazal, tak to nie je problém, pretože keď napíšete na podporu Tradingu 212 zase angličtinu z základnej školy, tak vám vedia všetky tie monthly statementy za daný rok poslať spätne. Ja som takto dostal 12 mailov dohromady, čiže ak už aj tieto maily nemáte, viete si ich vypýtať naspäť a viete týmto jednoznačne preukázať, že ste naozaj splnili ročný časový test alebo teda nesplnili, a odvádzate z takej transakcie dane, pokiaľ to bolo za viac ako 500 €. To je všetko. Tá najdôležitejšia správa, ktorú som chcel povedať týmto videom, je práve táto. Držím vám palce v investovaní a vidíme sa zase na budúce. Nahojte.